Máš nestabilné ramena a tvoje lopatky vyzerajú nejako takto? Tak ťa poteším, pretože dnes si ukážeme cvičenie s názvom Medveď, ktoré ti pomôže posilniť tvoje ramena a zastabilizovať lopatky. Moje meno je Tomáš Chorvát zo školy pohybu a som fyzioterapeut. Poďme rovno na to. Medveďa si ukážeme od najľahšej variácie a to je samotné dýchanie na štyroch, ktoré je teda pre úplných začiatočníkov. Snažíme sa mať dlane pod ramenami, kolená pod bedrami. Celý čas sa budeme snažiť aktívne odtláčať od dlaní smerom nahor. Ako môžete vidieť teraz, môžete si vyskúšať sa tak vycentrovať najprv nižšie, potom vyššie a niekde medzi tým sa zastaviť, aby boli lopatky nalepené na hrudnom koši. Následne už len v tejto pozícii dýchame, ideme nádych nosom, taký relatívne voľný a čo najdlhší výdych jemne privretými ústami. Takýmto spôsobom urobíme 5 krát nádych a 5 krát výdych. Ďalšou variáciou bude základný medveď, ktorý je v podstate to isté ako predošlé cvičenie, akurát kolená odlepíme od podložky tým, že sa zaprieme o špičky a celý čas technicky vykonávame to isté ako pri dýchaní na štyroch, čiže otlačame sa od dlaní, snažíme sa mať lopatky nalepené na hrudnom koši a opäť nádych nosom, dlhý výdych ústami aspoň 5 krát. Ak by ste cítili, že je to pre vás jednoduché, môžete kľudne držať dovtedy, dokedy vám to technika dovolí. Ďalšou variáciou bude už dynamický medveď, kedy budeme odoberať jednu nohu od opory a vrácať ju naspäť a budeme striedať. V podstate je to ťažšie v tom, že zapájame viacej stred tela, zo štvorbodovej opory vytvárame už len trojbodovú a tým pádom musíme stabilizovať. Snažte sa čo najmenej hýbať trupom a ideálne stále udržiavať predošlú pozíciu, čiže zafixované lopatky a relatívne neutrálny chrbát. Ďalšou, ešte ťažšou variantou bude medveď s odoberaním opory rúk, takže sa budeme snažiť vždycky dotýkať jedného a druhého ramena na striedačku. Pri tejto variante už viacej zaberajú samotné ramena a lopatky a takisto aj stred tela, je to o niečo náročnejšie, takže o to viac sa snažte dbať na techniku a opäť choďte len pokiaľ budete vládať. Najnáročnejšia varianta v dnešnom videu bude medveď len s dvojbodovou oporou, čiže akýby spojíme tie predošlé dve varianty a snažíme sa zdvíhať opačnú ruku a opačnú nohu aspoň na takú sekundičku a potom položíme. Snažíme sa vždycky taký chvíľočku ustabilizovať pozíciu a vrátiť sa naspäť. Technicky platí to isté čo predtým, len to teda najťažšia varianta z dnešného videa, takže vyskúšajte. Tak a sme na konci videa, poďme si trošku zhrnúť informácie o tom, ako toho medveďa vlastne cvičiť. Takže je jedno, ktorú variáciu ste si vlastne vybrali, podstatné je udržiavať správnu techniku, čiže takú, ako ste videli na videách. Podstatné je ale udržiavať stále zafixované lopatky na hrudnom koši, ako ste mohli vidieť. Ale samozrejme, ak vám to nepôjde sprva, aspoň sa snažiť toľko, koľko to ide. Takže pokiaľ by sa vám technika rozpadala, viete, že už stačí a nemáte v cvičení pokračovať. Čiže ak je to takto pre vás zvládnutelné, zvolte si dĺžku série takú, ako vám vyhovuje a môžete si dať 3 série kľudne každý deň. Takže budem dúfať, že vám toto cvičenie trošku pomôže. Kľudne mi napíšte do komentárov a budem rád, ak ma podporíte lajkom alebo odberom a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.